Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Processing a pokračujeme v téme trieda a objekt. V minulej lekcii sme si vytvorili triedu s konštruktorom, ktorý bol bez argumentov. Teraz budeme mať konštruktor s argumentami. Vytvoríme si jednoduchý program. Budú to balóniky, ktoré budú stúpať k hornému okraju obrazovky a tam sa zastavia. Liško, drž balónik a čakaj. Držím. Klasické rozloženie, najskôr setup a potom draw, ktoré sa vykonáva opakovane. A urobíme to takým spôsobom, že si predstavíme, že už tú triedu balónik alebo triedu balón, že už ju máme vytvorenú. To znamená, na úvod deklarujeme nejaký ten balónik, pretože si vytvoríme viacej tých balónov. Tak začnem hneď s balónikom číslo 1. Bude to trieda balón. Nastavíme si veľkosť plátna. Dáme šírka 500. Výška môže byť tiež 500. A vytvoríme si prvú inštanciu našej triedy. Prvý objekt B1 rovná sa nový balón a budeme ho volať s parametrami, ktoré budú určovať jeho polohu. Tak začneme niekde zo stredu. 250 250. Budeme určovať aj jeho veľkosť, tam dajme tomu 100 a farbu. Dáme, nech je prvý balónik červený. Keď ten balónik vytvoríme, tak nastavíme pozadie na čierne. Potom aktualizujeme údaje pre balónik, takže vytvoríme si metódu update. Potom zistíme, že či už je ten balónik hore na hornom okraji. No a nakoniec ho teda zobrazíme. Vidíme, že program je maximálne prehľadný, takmer ako keby v ľudskej reči. No, trieda balón neexistuje, takže ideme ju vytvárať. Takže trieda balón.
najskôr si deklarujeme tie premenné, ktoré budeme používať. Takže stred balónu, to bude v premenné x, to bude stĺpec. Stred balónu riadok bude v y. Ďalej budeme potrebovať farbu. A myslím, že sme dali aj veľkosť, priemer balóna. Máme deklarované, ideme na konštruktor. Konštruktor je špeciálna funkcia, nemá žiadny návratový typ ani void a bude prijímať parametre. Takže prvým parametrom bude to x-ová pozícia stredu. No a aby sme odlíšili tieto lokálne premenné, čo budú tu od týchto premenných, ktoré budú patriť jednotlivým objektom, jednotlivým balónom, tak označíme všetky premenné, začneme pod tržitkom. Takže float x. To robíme kvôli tomu, aby sme tieto lokálne argumenty premenili na argumenty, ktoré budú môcť používať metódy našej triedy. Pretože keby sme to nechali iba na tieto lokálne argumenty, tak by sa dali tie premenné používať iba v rámci konštruktora, nie v rámci celej triedy balón. Teraz priemer. A posledné budeme potrebovať tú farbu. C-čko. Všetky aj v správnom poradí. No a teraz to musíme priradiť k týmto premenným. Takže do x vložíme x, do y vložíme y s podtržítkom do premennej priemer. Vložíme a nakoniec to C-čka vložíme tržítko C. Tým sme urobili z týchto lokálnych premenných a vlastne globálne premenné v rámci triedy balón. Že tieto premenné budú dostupné aj v metódach. No a prvú metódu triedy, ktorú vytvoríme, je zobraz. Aby sme to mohli hneď vyskúšať, či nám to funguje. Takže tá metóda nevracia nič. Nazvali sme ju zobraz. Zobraz. Zobrazíme ten balón ako krúžok, takže využijeme funkciu ellips a zobrazíme ju na tej pozícii x, y, priemer a far.
Urobíme to tak. Ten parameter farba sa tu nedáva. Takže tú farbu využijeme na farbu ťahu. Takže nastavíme farbu ťahu na tú farbu. A nedáme žiadnu výplň. Ešte nám chýba výška. Tak, priemer. Takže tieto metódy najskôr zakomentujeme, pretože ich nemáme vytvorené. Vyskúšame len, či sa nám zobrazí náš balón. Áno. Ešte, aby to bolo trocha lepšie vidieť, nastavíme aj hrúbku toho ťahu. Vyskúšame 4. Dobre. No ešte sa vrátim k tomuto. Tak, že prečo vlastne musíme to takýmto spôsobom premieňať. No, je to kvôli tomu, že toto sú lokálne premenné. Keby sme tieto premenné používali iba v tejto časti, tak si to môžeme odpustiť. Mohli by sme hneď dávať float x a priamo to využiť. Lenže ako vidíte, my tieto premenné x, y, priemer a C-čko, kde je farba, využívame úplne inej funkcii. Tak aby tá iná funkcia v prípade tried iná metóda mala dostup k tým premenným, tak to musíme urobiť takto, pretože tie premenné sú deklarované tu, takže sú dostupné v rámci celej triedy balón. Takže potrebujeme ešte vytvoriť metódy update a hore. Update bude meniť polohu nášho balónika. Balónik bude stúpať smerom nahor. To znamená, jeho y-ová poloha sa bude meniť, dajme tomu, o 1. Môžeme si to vyskúšať, takže už máme vytvorené dve metódy. Urobil som to presne naopak, pretože tu je 0,0 v ľavom hornom rohu a y sa zväčšuje smerom nadol. Takže aby balónik stúpal, nie že budeme zvyšovať hodnotu tej premennej y, ale naopak znižovať. Už nám chýba iba jediná metóda a to je metóda hore, ktorá nám ten balónik zastaví. Takže metóda, ktorá tiež nebude nič vracať hore. A kedy ten balónik zastavíme? Zastavíme ho vtedy, ak y-ová súradnica bude menšia ako je polovica šírky alebo výšky, čiže ako polovica priemeru, tak vtedy nastavíme y na priemer deleno 2. Takže môžeme už dať komentár preč a vyskúšame si to, či sa nám zastaví náš balónik. Stalo sa tak. No a teraz vytvoríme nový balónik.
B2. Takže balónik B2. Ten začneme, dajme tomu stĺpci 100 a začneme úplne od spodu, to znamená, že riadok si zvolíme 500. Urobíme väčší balónik, farbu dáme, kombinácia červenej a zelenej, to by mala byť žltá. No a samozrejme použijeme na ten balónik tieto tri metódy. Takže updateneme ho, zistíme, že či už je hore a zobrazíme ho. Skúška. Máme tu chybu, premena B2 neexistuje, pretože sme zabudli na deklaráciu balón B2. Spustíme a vidíme, ako sa teraz jednoducho vytvárajú ďalšie objekty. A táto metóda bude ešte mocnejšia, keď sa naučíme pracovať s polami. Môžeme urobiť aj nasledovnú vec, že pre balónik B2 zrušíme túto metódu update aj hore a tým premenným, k tým vlastnostiam balónika môžeme pristupovať aj tu priamo v programe. Napríklad si nastavíme B2 a x-ová súrovnica stredu nastavíme na pozíciu myši, na x-ovú pozíciu myši. A nastavíme aj y-ovú súradnicu stredu balónika na y-ovú súradnicu myši. Takže rovnako ako pristupujeme k funkciám cez bodku, pristupujeme aj k premenným. Pri objektoch sa im hovorí vlastnosti. Tak rovnako pristupujeme aj k vlastnostiam objektu cez tú syntax bodka. Môžeme si to vyskúšať. Vidíme, že ten kruh bol na začiatku v rohu, pretože predvolená hodnota pre premenné, ktoré nie sú deklarované, číselné premenné je 0,0. No a teraz môžeme tým našim balónikom pohybovať. Končím lekciu venovanú objektom a triedám, pričom sme použili tento raz konštruktor s argumentami.